No konečne som v novej sezóne vytiahol motorku a išiel prevetrať. A mnohí už začali sa svoju sezónu na motorke aj vo februári, ale ja som si počkal, až bude cesta trochu teplejšia, až bude asfalt teplejší a nech zbytočne neriskujem. Bolo mi to síce ľúto, že som tú motorku nevytiahol, už keď boli slnečné dni, keď bolo teplo, keď bolo 20 stupňov, ale predsa len počkalo ma to a už som sa nevedel dočkať, tak som ju zase zobral do prírody. Ako keby to bol nejaký scrambler, ale aj tak nie len po cestách sa dá s ňou jazdiť, ale aj túto mimo hlavné okresky, takže užívam si to konečne. Je síce skoro koniec apríla, ale lepšie ako vôbec. A už ako som nasadol na tú motorku, už fakt človeka opadáva ten stres pracovný a úplne iný pocit prichádza, uvoľnenia, zábavy, takže nie je o čom. Cez zimu som zo pár drobností tam prilepšil na tej motorke, ale to sú len také lacné hlúposti. Toto som ešte na jeseň som tam dal síce kufor, ale chcel som si vyskúšať nejaké malé batožínky. Nič tam nie je, ale celkom dosť priestoru tam je. Má to aké to je vyduté zo všetkých strán a pritom spevnené zvonku. A utesnený zips akože proti vode, takže uvidíme, čo to znesie. Išlo sa s tým v pohode. Veď to by človek ani nemal cítiť takéto veci. A aj to tak je, asi tam dám niečo ako lekárničku alebo také veci. Ale dávať to dole asi sa nedá len tak, lebo tie suché zipsy bola s tým robota celkom. Takže niečo také trvalého by sa tam malo dať do tých kufríkov maličkých. A prípadne nejaká voda na cestu alebo niečo takého. Hej, to plánujem tam dávať. Nič veľké, nič cenné, zbytočne, ale aj tak aspoň nejaký priestor uložný, lebo na tejto motorke toho priestoru uloženého veľa nebude. A nechcel som ho zahltiť zbytočnými nejakými kuframi. Možno, že by iné riešenie určite existovalo a vedelo motorke dodať štýl, ale ja som to poňal takto v čiernej farbe. Nech sa to stratí na tej motorke trochu a pritom aspoň niečo sa tam dá uložiť. Niečo dočasné a niečo zbytočne niecenné. A teraz som sa s tým bol vlastne prvýkrát previesť. A v pohode, žiadny problém, ale prečo by aj mal byť. No a ešte uvidíme, späťatka by mali prísť. V späťatkách by som chcel vymeniť, lebo strašne málo je v nich vidieť. Vidím z tých späťatok asi posledný tento okraj, ostatné sú ramená. Takže aj na jednej, na druhej strane. Takže vyskúšam niečo iné a chcel som podlhovastejšie, takže budú podlhovastejšie a tam uvidím toho viac. Veľa ľudí si dáva tieto koncové späťatka, ale ja som to nechcel kvôli mestu. Obával som sa, že bude tá motorka príliš široká s tými späťatkami, ktoré akože budú pripútané zo vonkajšej strany, takže kvôli tomu som chcel zostať pri týchto. A na druhú stranu akože ten výhľad, že by mi takéto spätné zrcadlá kazili výhľad alebo niečo také, že by mi bránili výhľadu. Skôr mám pocit, že sa ten priestor viac využije, že človek pozerá dopredu a odpredu mu do boku vchádza výhľad na spätné zrcadlá, keď sú pri riadidlách
úplne na kraji, tak si myslím, že by ma to odvádzalo od pozornosti spredu. Tam je nejaká srnečka. Takže už sa teším na túto sezónu a zase ma bude čakať ďalšia servisná kontrola pri 5000 km. Takže dúfam, že ich čoskoro dosiahnem a budem mať pokoj zase na chvíľku.